Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, uslyš nás. Kriste, uslyš nás. Kriste, vyslyš nás. Kriste, vyslyš nás. Otec na nebesiach, Bože, zmiluj sa nad nami. Syn, vykupiteľ sveta, Bože, zmiluj sa nad nami. Duch Svätý, Bože, zmiluj sa nad nami. Svätá Trojica, jeden Boh, zmiluj sa nad nami. Svätá Mária, oroduj za nás. Svätá Božia Rodička, oroduj za nás. Matka Dobrej Rady, oroduj za nás. Matka Útechy, oroduj za nás. Matka Božej Milosti, oroduj za nás. Matka Ustavičnej Pomoci, oroduj za nás. Svätý Otec Augustín, oroduj za nás. Svätá Matka Monika, oroduj za nás. Svätá Rita, nevesta ukrižovaného, oroduj za nás. Svätá Rita, statočná manželka, oroduj za nás. Svätá Rita, silná matka, oroduj za nás. Svätá Rita, nábožná vdova, oroduj za nás. Svätá Rita, žena odpustenia, oroduj za nás. Svätá Rita, žena zmierenia, oroduj za nás. Svätá Rita, augustiánska mníška, oroduj za nás. Svätá Rita, orodovníčka v nemožných prípadoch, oroduj za nás. Svätá Rita, perla z Umbrie, oroduj za nás. Svätá Rita, vzor svetosti, oroduj za nás. Modlíme sa, nebeský Otče, Ty si umožnil svätej Rite mať účasť na Kristovom utrpení. Prosíme ťa, daruj aj nám milosť a silu prijať naše utrpenia, aby sme mohli mať hlbšiu účasť na jeho veľkonočnom tajomstve, lebo on je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen.